Toto je podcast Trpí Grpy. Trpí Grpy by Unimedia Digiline. Ahojte, vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Trpí Grpy, nišového podcastu, ktorý vám prináša prehľad o médiách, reklamných možnostiach a stratégií, a to tak, aby sme sa vždy dotkli aj slovenských reálií, slovenských čísel, toho, ako to tu máme u nás v našich podmienkach. Po nasledujúcej približne pol hodinke budete opäť o niečom múdrejší, prípadne si potvrdíte, že to všetko ste už vedeli a tým pádom dobre pre vás. Dnes sa budeme rozprávať o obrovskom svete, ktorý stále rastie a bude mať dokonca svoju vlastnú olympiádu. Áno, je to tak, v roku 2027 bude olympiáda v elektronických športoch v Riade. Riad sa teraz skloňuje často a je to naozaj epicentrum kadečoho a asi aj bude. Takže dnes sa budeme teda zhovárať o gamingu. Počúvate podcast Trpí Grpy by Unimedia Digiline. Trpí Grpy. Pre tieto účely som si sem pozval stratéga Digiline Tomáša Caka, ktorý je aktívnym gamerom a zároveň u nás okrem iného rieši aj reklamné možnosti v gamingu. Ak sa to dotýka tohto sveta, tak ideme vždy za ním. Tak Tomáš, vítaj v tomto podcaste. Konečne sa to podarilo po roku. Čau Janči, ďakujem za pozvanie. Na úvod si dajme zo pár čísel, prečo sa o tom bavím, prečo je to vlastne relevantná téma. V roku 2024 vygeneroval globálny trh s hrami tržby na úrovni 187,7 miliardy dolárov. Išlo o vyše 2% medziročný nárast. Pod hrami si predstavujeme väčšinou PlayStation, nejaké iné herné konzoly, ako napríklad Xbox, tak približne polovica z týchto tržieb v tom globálnom hernom biznise pripáda na hry v smartfónoch, čiže nie také tie klasické konzoly, ale naozaj to, čo sa hráme, keď čakáme na niečo, alebo sme v električke, v autobuse, alebo kedy proste máme iba ten taký doom scrolling a alternatívu k nemu. Poďme si teda povedať ďalšiu otázku. Koľko teda ľudí globálne na svete, že hrá hry? Tak podľa Newsu reportu, ktorý sa teda veľmi venuje gamingu ako takému a možnostiam aj marketovania týchto priestorov, ale aj monitoruje ako keby celosvetovo, ako sa ľudia hrajú, na čom sa hrajú a koľko ľudí sa hrá, tak z ich reportu vyplýva, že 3,42 miliardy ľudí na svete sa hrá. Z toho je len nejaká menšia časť, to nazvime v Európe, 454 miliónov hráčov. Tento nárast, tak ako už Janči si spomínal, že bol 2% medziročný nárast v tržbách, tak aj počet gamerov o čo si vzrástol. Veľmi podobné číslo o 2,4% medziročne. Takže v podstate ešte to teda zhrniem, že pre potreby ako keby tohto podcastu, lebo v tom gamingu je naozaj veľa platformiem a veľa rôznych kategórií, tak sa bavíme o tom hraní sa videohier na mobilných zariadeniach, počítačoch a konzolách. Počúvate podcast Trpí Grpy by Unimedia Digiline. To číslo 454 miliónov, inak keď asi pozriem tú Európu, tak to mi naozaj prípada, že vlastne však sa hovorí, že Európa má 500 miliónov obyvateľov, že tým pádom vlastne naozaj reálne v Európe sa už každý hrá nejakým spôsobom, nejakou formou. Ale aby sme si to rozmenili na drobné a ak by sme možno aj chceli zbúrať predsudky a povedali, že hry teda už dávno nie sú len domenú tých mladých ľudí. Tým pozdravujem aj moju mamu, lebo aj ona sa každý deň hráva, odkedy som jej nainštaloval a ukázal Duolingo, lebo áno, aj Duolingo je hra, ktorú napríklad aj ja hrávam každý deň. To mi aj ty dneska si zháňal ľudí u nás v rámci firmy, kto sa k tebe pridá do rodinného plánu vlastne a veľmi úspešne, že? To bolo za 5 minút proste to bolo vyplnené, takže naozaj Duolingo je v tomto naozaj globálny fenomén. A samozrejme, zase sa môžeme potom neskôr baviť o tom, že aj Duolingo je hra, kde môžeme mať reklamy, nemusíme, ale o tom neskôr. Ale povedzme si naspäť a sa vráťme k tomu, čo sú tie cieľovky pri gamingu. To znamená, áno, nie sú to už iba mladí ľudia, ktorí sa hrajú, sú to už rôzne cieľovky. A ako to teda je, ako sa to líši pri tínedžeroch, pri Gen Z, pri ľuďoch okolo dôchodku, čo sa hrajú, ako sa hrajú. Tak celkovo to možno ešte tak uvediem, lebo aj my vlastne s klientmi, keď ako rokujeme o potenciálnych nejakých placementoch alebo teda umiestneniach v hrách,
tak štandardne narážame na to, že však kto sa dneska pre Boha hrá hry na telefóne. No ako sme už aj na tých číslach povedali, je to takmer každý, aj keď si to možno neuvedomuje, či už cez to Duolingo alebo podobne. Napríklad moja svokra, ktorú tiež pozdravujem, sa popri varení akože bežne hráva také tie Subway Surfer hry, to sú také len, že pánačik vám beží stredom obrazovky a vy ho posúvate doľava doprava, aby nenarazil. Čiže naozaj veľa ľudí sa hrá, akože gaming ako taký je niečo, v čom tínedžeri a ľudia okolo dôchodku majú práve niečo spoločné a to je práve to, že sa hrajú na mobile primárne, že nepoužívajú po PCčka a konzolí na hranie, ale hrajú sa na telefóne. Telefón majú stále po ruke, staršie generácie si vedia zahrať Scrabble, Wordle, také nejaké menej dynamické hry, možno skôr ako keby na podporu toho logického rozmýšľania a mladí zase hrajú naozaj akčné hry, ktoré možno aj primárne boli zamýšľané, že budú na PCčkách a na konzolách nejaký Fortnite alebo Daisy a vlastne oni to už portli na telefóny a viete si naozaj na telefóne zahrať v podstate plnohodnotnú online hru. Takže toľko možno k tomu, že ako sa hrajú a čo sa týka možno nejakých teda dát, aby sme boli aj dátovo presní, spomeniem, že najväčšou skupinou vekovou, ktorí sa hrajú hry, sú ľudia 18 až 34 rokov, je to 38%, tiež podľa News Reportu a ono je to spôsobené do veľkej miery práve tým, že to je teda kategória, do ktorej sa radím aj ja ešte tesne, ale radím a my sme naozaj vyrastali v tom, že ja som v 8-9 rokoch prvýkrát držal odvládač od PlayStationa v ruke a to už bola ako druhá alebo tretia generácia konzol, ktoré predtým vznikli. Takže tie 80s, 90s kids sú naozaj tie, ktoré sa od malička v podstate hrali a je pre nich prirodzené ten zážitok vyhľadávať ďalej, či už kvôli nejakej spätnej reminiscencii, alebo ich to jednoducho stále neopustilo, keďže tie hry sú stále nové, bude to nová technológia, nový narratív alebo niečo, takže preto je tá skupina aj v podstate najväčšia, lebo s tým vyrastala a drží ich to dodnes. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. No a tie konzoly, teda kto sa hrá najviac na konzolách, alebo aký je rozdiel medzi hraním sa na konzolách a tých menších zariadeniach? Tak v podstate to záleží aj od typu hry, ale štandardne, keď tie hry vznikali, tak vznikali buď pre pure fun, to znamená rýchla zábavka, alebo nejaký narratív, kde v podstate sa snažili do nejakej miery, ako teraz Berte ma zrezervoval, konkurovať filmom, že máte nejaký ako keby storylineový zážitok, ktorý vás môže zabaviť a môže vám napríklad taký Witcher zobrať 50 až 60 hodín zo života len za konzolou, alebo zobrať, rozprávať vám príbeh na 50-60 hodín, čo teda pre mňa momentálne nie je udržateľné pri 2 deťoch, takže tiež vyhľadávam skôr ako keby taký, že rýchlejší fan, nejaké Gran Turismo zápasík vo FIFA alebo niečo také, že keď sa chcem odreagovať, ale potom máme hry, ktoré sú naozaj, že v rámci online 5-minútový zápas a hotovo. Ja by som na teba nadviazal tým, že ja sa teraz úplne dostávam do mojej mladosti a presne tak som to mal rozdelené. Ja som sa teda hral iba na PCčku vlastne, nemal som nikdy konzolu, naozaj, že nikdy. Ešte môj brat mal konzolu, už potom na výške, alebo tu keď bol v Bratislave, ale ja som nikdy konzolu nemal a ja som sa vlastne asi s výnimkou Duolinga, možno nejakého Tetrisu, nikdy nehral ani na mobile, ale teda prenesiem sa naspäť do nejakých tínedžerských čias a môj čas bol takisto rozdelený pri tom PCčku a hrách na to, že buď to boli hry strategické, kde som strávil, že desiatky hodín, to sme sa minule bavili, že to boli všetky tie Age of Empires a Caesar a Duna 2000, alebo potom tie rýchlovky a to boli vlastne možno Need for Speed, že proste FIFA Need for Speed bolo, že bum, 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 rýchlo jeden zápas alebo nejaký závod, ale vlastne proste keď som si sadol za Dunu, tak to viem, že proste začal víkend, 12 hodín sobotu, 12 hodín nedelu, proste iba jedlo medzi tým veľmi rýchle a keby som to dal ešte do porovnania so možno súčasnými seriálmi alebo so seriálmi, tak minule som sa pozeral, že koľko majú Sopranovci, tak myslím, že 79 hodín majú Sopranovci, čiže vy si môžete buď pozrieť komplet tých Sopranovcov, alebo si zahrať to večera, hej. No ono, aj to je vlastne to, čo sa stalo, ako keby tomu game industry vo všeobecnosti v zmysle, že ja teraz konkrétne potrebujem hru, ktorú viem zapnúť a vypnúť kedykoľvek, to je dôležité. Ak mám ten priestor, tak ju hrám 2-3 hodiny, ale ak ten priestor nemám a niečo sa udeje, dieťa spadne, musím utekať, neviem, akože nehrám sa väčšinou, keď mám doma deti, to len aby pre rekord. Moja pani manželka ma nezarezala. Ale viem ju kedykoľvek vypnúť, viem byť, ako keby ju vypnúť. A to sa presne stalo s tým príchodom smartfónov, že vlastne máme to hneď po ruke, preto sa veľa hier volá záchodovky, lebo človek si sahne na záchod a za 4 minúty si vylúšti Wordle a hotovo, má naplnenú nejakú potrebu sa zahrať, možno aj intelektuálne v tomto zmysle, lebo musí na niečo logicky prísť alebo niečo
vyňúrať, aby mal správnu odpoveď. V podstate to nahradilo do veľkej miery ako krížovky alebo sudoku. Sudoku sa hráte na telefóne, takže... Alebo čítanie, zloženie prípravkov. Ešte my ľudia, že sme nezažili internet a smartfóny. A presne viem tiež, o čom hovoríš teraz pri záchodovkách, lebo ja už presne viem, čo si mám zapnúť na Duolingu, aby som splnil tú jednodennú úlohu a môj teda rekord je, že 21 sekúnd vie trvať tá najkračšia úloha, čo je naozaj, že rýchlo pospája, že Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Toto bolo všetko také, že pre kontext, ale poďme sa dostať k tomu, že sme marketéri, stratégovia a zaujímajú nás reklamné možnosti v hrách pre potreby tohto podcastu. Verím, že preto nás počúvate, aby ste sa dozvedeli, že čo teda tá reklama, čo ako značka, prečo je gaming pre mňa zaujímavý. Tak poďme si dať zo pár základných pojmov, čo značky, reklama a vôbec gaming industry. Skúsim to zhotnúť, aby sme teda boli čo najviac on point. Veľmi dôležitý fakt, ktorý by som nerád opomenul ešte, je to, že ľudia sa hrávajú najčastejšie na jednom a viac zariadení. To znamená, že nie len na mobile, ale napríklad niektorí k tomu pridajú ešte ten počítač alebo konzolu. To by mohol byť môj prípad v podstate. A tých typov hier je strašne veľa a od toho sa odvíjajú tie marketingové alebo reklamné možnosti v tých hrách. Základné pojmy, máme nejaké lineárne hry, to som spomínal, Witcher, Crash Bandicoot, jednoducho idete, prejdete hru, koniec. Potom sú také hry, ktoré sú, tieto hry teda lineárne si kúpite za 50, 60, 70, 80, 90 eur, zahráte ju, nie ste rušení reklamou primárne. Potom sú hry, ktoré si nezaplatíte, môžete ich hrať zadarmo, ale v nich sa prirodzene vyskytuje reklama. To je takzvaný free-to-play model a tieto hry zarábajú, lebo musia na niečom zarábajú na reklame alebo na downloadable content, to znamená, že si do tej hry viete kúpiť nejaký nový meč, novú šiltovku, tričko, whatever. To sa dá spojiť so sponzoringom. To znamená, že tento downloadable content môže byť sponzorovaný nejakou firmou. Vymyslím si Balenciaga vo Fortnite. Mali edíciu, že si môžete na seba naobliekať Balenciaga. Samozrejme, táto firma to dala pre hráčov zadarmo, aby všetci nosili Balenciagu, ale zaplatila Fortniteu za to, že tam mohla nakladiť túto vec. Potom sú hry, ktoré sú pay to win, to je presný opak v podstate, že áno, hra je zadarmo, ale núči vás si nakupovať veci do hry, aby ste ju vedeli progresovať ďalej. A ešte na čom zarábajú hry sú lootboxy, napríklad vo FIFA si viete skladať svoj ultimátny tím, to znamená, že keď sa hrá Fantasy Liga normálne, že vyskladáte si svoj vysnívaný tím, ale na to, aby ste získali tých najlepších, alebo možno nejakých z histórie, nejaký Zidane a podobne, tak na to musíte si platiť tieto lootboxy a on vám z nich môže padnúť. Ako keby, že a veľa sa to aj riešilo, je to pripodobnené gamingu. A teraz skúsim prejsť na tie do nejakej miery reklamy. Najčastejšie sa reklamy umiestňujú práve v tých free-to-play a freemium hrách. To znamená, že tak ako si spomínal Duolingo, to je výborný príklad na tú demonstráciu toho, teraz sa bavíme o mobilných zariadeniach, že mám Duolingo, mám 5 životov a keď sa 5 krát pomýlim, nemôžem pokračovať v hraní toho Duolinga, alebo si môžem pozrieť video, nabije mi to jeden život a môžem pokračovať v hraní tom Duolingo. To je takzvané rewarded ads, čiže za to, že si pozriete reklamu, vás odmeníme práve nejakým bonusom do tej hry. Potom máme rôzne typy hier, ktoré sú tiež takto free-to-play a dajú sa do nich umiestňovať regulárne banery. To znamená, že prejdete level a bez toho, a teda aby si to vyžiadali, aby ste za to niečo dostali, keďže si za tú hru neplatíte, vyskočí vám banner, či už nejaký interstitial alebo podobne. A to je práve ten model, že tá hra zarába na tom, že vám feeduje strašne veľa reklamy. Môžeme sa tu baviť o pozornosti na tej reklame, lebo keď to niekto preženie, tak tá pozornosť je mizerná, ale keď na vás 100-krát za deň vyskočí nemenovaná značka, ktorá doručuje potraviny a jedlo varené ku vám domov, tak verte, že si to zapamätáte. Takže ako keby, že tá efektivita cez frekvenciu tam vie byť, to už, že je to otravné, je druhá vec. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Značku viem dostať ale aj vlastne priamo do hry. Ide o tzv. In-game reklamy. Čiže to je to, čo si už nejakým spôsobom načrtával, že to značka musí na to myslieť vopred, je to už nakodené, je to urobené v spolupráci s tou hrou. A aké sú tam ďalšie príklady, ako to vlastne vyzerá? Ono na tej globálnej úrovni je to predsa len, povedzme, že vieme sa dostať hlbšie do tých hier, aj do tých naozaj platených hier, lineárnych, ktoré si kúpite, Need for Speed za 70 €, vyjde nová hra, kúpite si ju, tak prirodzene popri ceste v reálnom živote sú banery. A keďže, teda billboardy, pardon, a keďže
aj tí, čo vyvíjajú tú hru, to chcú robiť čo najautentickejší a najpresnejší obraz reality, tak tam umyslia tie billboardy a potom ich vedia predať. Ako fyzicky áno. Doteraz sa to robilo tak, to sú tie in-game ads, že naozaj sa tam vyslovene nakodil natvrdo billboard a bol tam navždy. Už teraz sa hovorí aj o tom, že sa začne programaticky nakupovať tento priestor v tých lineárnych hrách a že naozaj bude možné, ako keby, že to budú naozaj digitálne prochy priamo v hre a bude možné si tam ako keby... Čiže možno niečo, ako k tomu došlo v podcastoch, že kedy si boli natvrdo vlastne urobené reklamy na začiatku podcastu a teraz už vás dynamicky menia, aby ste si pri 5-ročných podcastoch nepočúvali starú 5-ročnú reklamu, no. Potom sú product a brand placementy. To samozrejme nie je niečo, čo my úplne na Slovensku vieme urobiť, ale keď je globálny nejaký hráč, ktorý predáva v 120 krajinách sveta, tak sa vie dohodnúť s tým vydavateľom. Ale je tu jeden príklad, aby som teda bol presný. Na Slovensku vznikla hra, ktorá sa volá alebo teda sa prirovnáva k slovenskému GTA. Je to Vivat Slovakia. Odohráva sa to dej 90. rokov v Bratislave, kde hráte mafiána a teraz nepoviem vám presne, ale viem, že sú tam umiestnené nejaké, ako keby, že mali partnerstva, tuším, s jednou bankou, nebudem teda konkrétny, ale keďže to vyšlo na Slovensku, tak tí Slováci boli schopní tam zakomponovať značky, či už aut, ktoré sa použili v tej hre a podobne, čiže ten product placement, tak ako štandardne v seriáloch, filmoch, do nejakej miery funguje, či už sú to autá, či už je to nápoj, ktorý tá osoba pije čipsy a podobne, takže... Keď si vlastne spomenul tie čipsy, tak je taký príklad prepojenia takého cross-proma medzi fyzickým a týmto virtuálnym svetom a to bolo Doritos a Call of Duty, keď sa, ako to vlastne fungovalo, vysvetli to, určite to budeš vedieť presnejšie. To bolo také super cross promo, ako keby z toho titulu, že impaktovalo, alebo teda malo vplyv aj na fyzický svet, v ktorom žijeme, teda realitu, aj na tú videohru. A to bolo, že keď ste si ako keby kúpili balíček Doritos čipsov, tak vnútri bol nejaký promokód, vďaka ktorému ste dostali lepšiu zbraň do Call of Duty, alebo nejaký lepší štít, alebo nejakú inú vec, ktorú vám dala nejaký bonus do hry. A zároveň počas tohto proma, ktoré bolo, že v reálnom živote ste dostali niečo do hry, tak v hrách sa ako náhodne vyskytovali balíčky Doritos, ako pohádzané po zemi, napríklad v podstate to je strieľačka, takže tam keď sa akože behali a strieľali, tak akože sem tam vyletel do vzduchu nejaký balíček čipsov Doritos a podobne. Čiže ako keby... To bol taký product placement, áno. Ale tým pádom to, ako bolo to v jednej kampani a to bolo na tom zaujímavé, že to prepojili v oboch svetoch. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Dobre, ale toto boli všetko príklady, aj ten slovenský, že musíte premýšľať veľmi dopredu, že nejaká hra ešte len vzniká a vy sa musíte spojiť s tými tvorcami. Zároveň si to až na výnimky vyžaduje naozaj, že väčšie budžety a taký presah na celý svet. Poďme späť možno na zem a túto národnú hru, povedzme si, že aké možnosti máme tu u nás, ak chceme mať reklamu v hrách a takto oslovovať našu cieľovku a možno si to poďme zase rozdeliť do tých rôznych kategórií. Zase sme už nejaké príklady povedali v prípade toho Duolinga alebo takýchto vecí, ale poďme si to takto rozkategorizovať, že naozaj nemám tie obrovitánske budžety a chcem zasahovať iba ľudí na Slovensku, tak čo sú tie možnosti v rámci gamingu? Začnem tým najjednoduchším, bannerová reklama v hre alebo v aplikácii, presne hráte freemium hru, to znamená, že hráte ju zadarmo a nechcete si platiť za to, aby ste ju mohli hrať, tak v podstate vám vyskakujú buď bannery alebo videá. Štandardná reklama, klikateľná, toto je v podstate teda konkrétne interstitial, objavuje sa vám počas hrania medzi levelmi, chcete pokračovať. Väčšinou je nepreskočiteľná do nejakej miery alebo do 30 sekúnd. Niekedy záleží teda od toho providera, teda od tej hry, ako si to nastaví, niekedy vám dá 6 sekúnd. Dá sa to nakupovať úplne štandardne programaticky, vieme to nakupovať vlastne už dlho a to nie je len teda v hrách, ak sa bavíme o mobilných zariadeniach, ale aj v aplikáciách. Veľakrát máte aplikácie, neviem, kalorické tabulky napríklad, aj tam vyskakuje takáto reklama, keď ju zapnete tú aplikáciu a vypínate ju a podobne. Takže to je tá interstitial, potom sú to štandardné bannerové reklamy, to sú také, že sú na skríne počas toho, ako sa hráte, to je len taký naozaj mikrobanner niekde dole v obrazovke, čo ja viem, 1/5 obrazovky vám to zobere, ale tá hra je tak nakodená, aby ste ju teda videli celú, nič vám nezakrýva, nie je to cieľ a ona vám tam proste vyskakuje. Potom máme tzv. Loading ads, to znamená, že to už sa teda nebavíme len o telefónoch, ale aj o PCčkách a konzolách a to vtedy, keď sa vám hra načítava, to znamená, že zapnete hru a čakáte 20-30 sekúnd, kým sa vám načíta ten level, tak v podstate vtedy
príde nejaká reklama, dokonca v 2019 sa mi zdá séria NBA 2K, čiže basketbalová hra, normálne, kde ste hrali NBA ligu, s tým experimentovala a počas tých loading screenov vlastne, že tá hra už sa aj načítala, ale dohralo vám to reklamu, tá gamerská komunita na to došla a dosť ich za to pohejtila, ale v podstate áno, a tá reklama sa dala nakupovať programaticky, ale potom od toho teda odstúpili. To teda na Slovensku nie je zatiaľ možné, ale veríme, že tým, jak sa rozširujú programatické možnosti, bude. A potom sú to tie už spomínané rewarded ads, čiže minul som si životy, minul som si energiu a chcem pokračovať v hre. Najčastejšie napríklad Candy Crush. Miniete si 5 životov, tak chcete pokračovať ďalej, pozrite si to video a to vlastne aj najlepšie nám funguje, čo sa týka nejakého awarenessu a engagementu, a toto tiež vieme priamo nakupovať cez platformu Digital Turbine. Tam sú naozaj dobré štatistiky, lebo človek pozerá na ten screen, pretože on chce hrať ďalej tú hru, takže a on vie, že tých pár sekúnd úplne veľmi rýchlo, takže tá pozornosť je tam celkom silná. Nie je to také, že viem, že bude teraz 7-minútový blok reklam, tak idem proste na vecko, alebo idem si ohriať obed v mikrovlnke, ale tam naozaj, že ten eye contact tam je že veľmi silný, takže preto to môže byť celkom pekný, efektívny spôsob reklamy. Takže to by sme mali rozdelenie a vy určite čakáte aj na nejaké konkrétne príklady. Začnem tým, že však veľa sa hovorí o konzistentnosti v témach komunikácie a naozaj my máme príklady klientov, ktorí sú konzistentní v tom, že napríklad dlhodobo podporujú gamingové aktivity, namiesto toho, aby jednorazovo vyskúšali nejaké hry a potom povedali, že to vlastne nemá zmysel alebo má zmysel. Napríklad Kia je roky globálnym partnerom hry LoL, alebo teda League of Legends, a teda aj LoL EMEA Championships. A tie hry nie len, že sponzorujú, že proste dali im nejaké peniaze, ale aj spolu organizujú, takže idú naozaj že do hĺbky. Ale nedávno participoval napríklad aj na univerzitných majstrovstvách Slovenska v League of Legends. Oni sú prepojení z Y-Games, je to naozaj že niečo, čo sa deje dlhodobo, intenzívne a do hĺbky. Tie kanály, ktoré využíva Kia v tomto celom sú napríklad Twitch a samotný portál Y-Games a je aktívna na Discorde, popri tom využíva e-mail marketing, to znamená e-maily tých hráčov, takisto popri tom má komunikáciu na Facebooku, na Instagrame, čiže zase zo všetkých možných smerov a zo všetkých kanálov, ktoré sa dajú využiť, tak to využíva, aby teda bola prítomná a pre gamerov bola možno top of mind, alebo bola v tom chlieviku, že si na ňu spomenul a medzi prvými. No a tiež mala influencerov, a to je subkategória, ktorú sme ešte nerozoberali. Pre mňa je teda stále to taký svet, ktorý sledujem a je dosť ťažko uchopiteľný, že keď sa chcem hrať hru, tak si ju zahrám, ale pozerať sa na niekoho iného, kto hrá hru. Potom samozrejme mi napadne, že áno, veď pozerám aj futbal a nie, že hrám futbal, ale iba sa pozerám na niekoho, kto hrá futbal, takže možno je to úplne rovnaký príklad. Je to presne ako vravíš a tu by sme si mali teda asi aj zaramcovať to, že hrať sa hru na mobile, na počítači, na konzole a byť akože e-športovec je, že markantný rozdiel. To je naozaj, keď ideš si pre radosť zahrať futbal s kamošmi, 3 roky ste nehrali, ale však ste sa dohodli konečne a ideš akože hrať majstrovstvá sveta alebo majstrovstvá Európy. Čiže to je naozaj, že úplne iná liga a tam už sa bavíme o sponzoringoch jednotlivých hráčov, jednotlivých tímov, lebo väčšinou to sú týmy 3 až 5 ľudí, čiže to je ako keby ešte úplne iná liga. A áno, potom je tu ešte taká niekde, že medziliga a to sú takí, že celkom dobrí hráči, ale to už je skôr o tej zábave. To by som skôr prirovnal k takej talk show, ktorá rieši futbal, keby sme to ako dali do tejto terminológie, alebo podcast, ktorý VAR. Áno. Čiže pozerať gamingových influencerov je ako počúvať VAR, že vlastne nesledujem futbal, ale sledujem ho prostredníctvom toho, ako ho rozoberajú iní. No? Áno, lebo to, že si ja zahrám hru, teba absolútne nezaujíma, ale ak by som popri tom robil entertainment v zmysle, že komunikujem s tou komunitou do nejakej miery, mám nejakú svoju catchphrase a už všetky tieto akože naozaj, že až stand-up to nazvime, alebo nejaké predstavenie, lebo to je do veľkej miery predstavenie, tak preto ako keby ľudia sledujú primárne ten entertainment a potom sekundárne samozrejme sa chcú dozvedieť, že potenciálne či je tá hra dobrá, či není príliš ťažká a zvládol by som si ju zahrať, keď si ju chcem zahrať, takže ako keby toto je prečo ich sledujú. A ak sa bavíme o tom influencerstve, tak áno, influenceri takíto gamerskí vám najmä dokážu pomôcť predať teda počítačovú techniku a všetko okolo hier a konzol. S touto myškou budeš strieľať lepšie alebo presnejšie. Vedia vám predať nejaký software, veľa
gamerov sa teraz pustilo alebo teda streamerov, aby som bol presný, sa pustilo do toho, že promuje VPN-ky, aby ste boli akože safe, keď browsujete internet, aj nie možno s najlepším zámerom a aj samotné hry, že už keď je niekto naozaj úspešný, tak tí vydavatelia predtým, ako vydajú hru, ju dajú vyskúšať tomuto, aby zistili, aká je odozva publika, aby urobili hype okolo toho, takže ale vedia vám predať určite aj mlieko, len to je presne zas o tej konzistencii. Tam si viem predstaviť presne, že jedlo a vôbec nápoje je super segment, lebo človek, ktorý hrá, tak viem si predstaviť, že potrebuje sa rýchlo napiť alebo piť efektívne, aby možno vydržal, že všetky energetické nápoje potom môžu byť proste od proteínových vecí cez niečo, čo donášky jedla, alebo proste nemáte veľa času si uvariť, ale rýchlo len si vyzvinúť jedlo a nájsť sa popri hraní. Takže ten svet je pomerne že široký. To je presne to a to sa aj vo svete teraz veľmi rieši, lebo energetické nápoje to zobrali akože boli early adopters nazvime a naozaj akože všade boli energetiaky a potom prišli rôzne suplementy. A naozaj akože ešte posledných 10 rokov to boli veľmi mladí ľudia, ktorí pozerali tých streamerov, ako oni stále starnú a stále pozerajú, ale áno, nebolo úplne najlepšie, keď 15-ročné dieťa pozeralo streamera, ktorý pil Red Bull a tlačil do hlavy suplementy na zlepšenie kognitívnej ako orientácie a mi lepšie strieľal, že áno, a to sa v podstate aj rieši, akože aj na Slovensku shoutout Duklok, lebo on to bere naozaj veľmi zodpovedne. On vie, že má mladú cieľovku, alebo teda relatívne mladú, ale vždy je taký, že on im rovno v tom videu povie, že toto není pre vás, že, akože, že naozaj sa to snaží aj im povedať, že toto je môj partner, pomôže vám to toto, ale že mladí neberte to, lebo že skôr to naozaj cieľí na tú staršiu. On už je tiež teda akože v našom veku, takže že je trocha rozumnejší a ľúbi sa mi, že to normálne prizná a potom aj tie značky s tým nemajú problém a je to taká akože jeho brand safety, to nazvime. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Máš ešte nejaké ďalšie príklady, možno od našich klientov, ktoré riešili gaming, niečo zaujímavé tam spravili? No mám okrem toho teda minimálne, že Kia rieši ako keby ten e-šport a bola aj na Twitchi mala nejakú reklamu, ktorú tiež vieme teda nakúpiť. Sme pre nich umiestnili reklamu práve cez digitálnu turbínu v mobilných hrách a že ešte je tam možnosť vlastne nemať tam len to rewarded video, ale napojiť na to nejaký ďalší dynamický prvok. Je to nejaká, oni to volajú, že end card, čiže nejaká koncová karta, ktorá po skončení toho videa tam vyskočí banner. Ale môže byť statický, môže byť dynamický a môže byť interaktívny. Statický, štandardný banner, klikateľný, koniec. Dynamický, že sa aj trocha hýbe, alebo môžete si tam niečo scrollnúť. Napríklad je tam vystavená Kia, auto a viete kťuknúť na koleso a ukáže vám, že je nová technológia brzd, niečo. A potom je to tá dynamická karta, ktorá je väčšinou to je nejaká minihra. Napríklad zrovna pre Hornbach, nášho klienta sme mali rok alebo 2 dozadu mali takú kampaň, že zdá sa to nemožné, dokým to neurobíš a bol tam záber na kúpeľňu, ktorú bolo treba prerobiť a ten muž bol tak malý, že sa zmestil do umývadla a akože prerábal to tam ten malý muž a keď to dokončil, tak bolo vidno, že to bol ten veľký chlap, akože normálne prerábal tú kúpeľňu a vlastne toto video sme nasadili do tej digitálnej turbíny, 30 sekúnd nepreskočiteľná. To je dôležité povedať, že je nepreskočiteľná, keďže je rewarding, musíte si ju pozrieť. A na konci tam vyskočila minihra, kde ste mohli ťukať na jednotlivé objekty v tej kúpeľni a oni sa vlastne prerábali a dali vám ako keby tú možnosť prerobiť tú kúpeľňu. Takže bolo to super zaujímavé, ten completed, alebo ten rate do pozerania videa bol tesne 97%, tesne pod 100% a ten engagement rate bol šialený, okolo 60%, to ako na sociálnych sieťach môžeme snívať, ale bolo to niečo zaujímavé, že ten človek je naladený na to, že sa hrá, tak už keď podčúka o 10 sekúnd viac na niečo iné, tak akože preto s tým ľudia engageujú. Je to proste funkčné. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Tých príkladov by teda bolo, možno keby som to skúsil zosumarizovať, tak ak myslíte veľmi dopredu, tak sa môžete spojiť s tvorcami hier. Máme tu aj príklady slovenských hier. Ak ste dostatočne veľká značka, tak s tými globálnymi. Potom ale tá najčastejšia spolupráca je, že už nejakým spôsobom ste prítomní v konkrétnej hre, len tým, že si tam cez digitálnu turbínu dáte buď tú end kartu, alebo ste tam takýmto spôsobom prítomní, alebo len formou bannerovej reklamy.
Potom je samozrejme dobrý príklad, ako sme mali tú Kiu, tá konzistentnosť, že sa spojíte vôbec s tou gamingovou komunitou, budete sponzorovať turnaje, spoluorganizovať turnaje, budú vás vnímať ako partnera vôbec gamingu, takže takýmto spôsobom sa tam viete dostať a sme tu teda aj preto, aby sme vám poradili, ak už príde nejaký konkrétny brief, že nie len, že chcete byť v hrách, ale prečo tam chcete byť, čo chcete dosiahnuť tým, že budete prítomní v hrách a určite spolu niečo takéto vieme vymyslieť. Takže ďakujem vám za pozornosť a ešte som mal na záver pripravenú otázku, že či si mám teda kúpiť konečne Playko po 30 rokoch, ale ja proste sa to nespýtam, lebo viem, že nemal by som tráviť toľko času pri obrazovke a radšej budem tráviť čas vonku, takže si ani nevypočujem ten argument, prečo by som to mal spraviť. To je super, že? Ja by som chcel poznamenať, že ako hráč, že hra má byť primárne relax. A keď relaxuješ, že ideš do fitka, keď relaxuješ, že si pozrieš film, prečítaš knihu, nepustíš tam na silu vtesnať hry. Akože nie, má to byť fun, alebo to má mať pre teba nejaký zmysel, ako toto spomínané Duolingo, takže to je absolútne v poriadku. Ale ak budeš chcieť začať hrať, rád ti poradím, čo? No ja by sa musel škrtnúť, lebo ja tu mám v chlieviku, že veľa pozerám telku kvôli športom, veľa pozerám telku kvôli seriálom a filmom a tým pádom by som mal zase nejaký screening time a že ja skôr potrebujem screening time škrtnúť, aby som absolútne rozumiem. Takže v tomto to mám vlastne z hľadiska screening time už veľmi vyplnené nápad, by som tam pridal ďalšie. Mne ešte napadla jedna vec, možno ktorú by som rád teda odovzdal týmto podcastom vám poslucháčom. Keď sa bavíme o tom, že či marketovať alebo nemarketovať v hrách a využívať ich či už na brand awareness alebo na nejaký engagement, tak sú v podstate 3 kategórie hier, ako keby pre nás, marketérov, a to je, že všeobecné plošné hry, ktoré hrá väčšina ľudí, ako som to spomínal, všetkými tými číslami, ako Duolingo a podobne, tam vás vieme dostať, viete tam byť vizibilní. Toto v podstate odporúčam akože takmer pre každého, kto má na to budget a už hľadá nejaké nové možnosti rozšírenia z placementu a reachu. Potom sú to tí mid, to sú už ako keby na tie špecializované, tak ako som to zarancoval, vedia vám predať nejaké tech veci, vedia vám predať nejaké veci, ktoré už súvisia do nejakej miery s tým gamingom alebo s tým skillom, a potom sú to naozaj tí pro gamery a tých viete zase sponzorovať, ale to naozaj, ako si spomínal, musí byť dlhodobá konzistentná komunikácia. Aj keď sponzoruje nejaká firma niečo, tak väčšinou to nerobí rok, robí to 2, 3, 5. Čiže také, že k veľa ľuďom sa vieme dostať. Digitálna turbína dneska vie zasiahnuť 1 200 000 ľudí na Slovensku, ktorí sa aspoň raz mesačne hrajú, takže ten zásah tam vieme urobiť a hodí sa to v podstate pre každú firmu. Není to už dneska, že a je tam aj to brand safety. Nechcem byť v strieľačke, nebudem v strieľačke, chcem byť v tých Spoj 3 hrách, tak budem v tých hrách a dá sa tam pekne cieliť, dá sa tam cieliť podľa záujmov, podľa veku, čiže toto som vám chcel ešte dopovedať. Tak, Tomáš Cako, stratég, gamer, aktívny, ktorý vám porozprával o gamingu a možnostiach reklamy v rámci gamingu na Slovensku. Ďakujem, že ste nás počúvali až do konca, tak opäť na budúce dovidenie do počutia teda. Som to húkol, všetko dôležité som mal nakoniec, ospravedlňujem sa. Pri ďalšej téme a teda, ak by ste sa k tomu chceli vrátiť, tak vlastne sa vráte k tejto poslednej 3-minútovke a to máte taký rýchly prehľad toho všetko. Takže ešte raz ďaká, Tomi, a ďakujem, počujeme sa aj na budúce. Čaute. Ahojte. Počúvali ste podcast Trpí krpí by Unimedia Digiline. Trpí krpí by Unimedia Digiline.